Pódium pri Radnici v nedeľu ožilo folklórom, a to nie len domácim. Už po 17. krát sa konal záverečný galaprogram Medzinárodného festivalu detských folklórnych súborov Krojované bábiky. Spolu sa tak po Tatrami stretlo až 300 detí. Všetky súbory spojila nielen láska k folklóru a tancu, ale aj vysoká umelecká úroveň. Podstatou festivalu je ukázať deťom a ľuďom tradičnú kultúru nielen zo Slovenska, ale aj celého sveta. No a symbolom festivalu sú krojované bábiky. Deti sú vlastne ako bábiky a keď sú odete v tom kroji, takže navzájom sme to dostali takú myšlienku, že urobíme bábiky veľké aj malé a navzájomne a že pošleme taký pozdrav do sveta tým, že pošleme tie naše bábiky, odete v tých našich slovenských krojoch a zase ich bábiky, zahraničné bábiky si nechávame u nás a máme ich vystavené v Krajskom múzeu v Stropkove. Vieš, ako vyzerá taká krojovaná bábika? Má kroj, zastieru, sukňu, lajblík a blúzku. Ak je to chlapec, tam musí mať svoje nohavice, tzv. Portky, košelu a serdok, to je kožuštek a samozrejme klobúk, kapelus. Tento rok sa festivalu okrem 9 slovenských súborov zúčastnili aj 4 zahraničné kolektívy, a to z Ruska, Českej republiky a 2 z Ukrajiny. Na Slovensku sme poprvé, náš soubor existuje od roku 1985. Přišli jsme na pozvání souboru Maguriáčik, protože oni byli na folklorním festivalu v Nymburce v loňském roce, tak nám to teďka oplatili. No, Kežmarok je úplně nádherné město, jediné co teda, takže před chvílí pršelo, ale naštěstí už je pěkně a už se těšíme jenom na vystoupení. Jedná se o folklor středního Polabí z oblasti okolo Semic a Nymburka a myslím, že se ho všichni pořádně užijou. Vyřezníci, řemeslníci, ten obyčej má. Ako dlho tancuješ? Tak asi rok. A čo je také na tom najlepšie na tom tanci? Takže ujúkame tam. Asi, že chodíme aj do iných krajín. V akom folklórnom súbore vystupuješ? V Gogaliku. A ako dlho už tancuješ? 3 dni. Čo najradšej tancuješ? Petnú špičku. No a slávnostný gala program ukončilo to najdôležitejšie, akt výmeny bábik. Hey, hey!